Séria lantanoidov sa chýli ku koncu. Posledný krok. Najhustejší, najtajomnejší, najkomplexnejší. Lutécium číslo 71. Paríž a Viedeň, rok 1907. Dvaja vedci, dve laboratória, jeden objav. Urbain ho nazval lutécium po starom Ríme. Von Welsbach cel Kasiopeu. 14 elektrónov v orbitáli 4F úplných zapečatených. A nad nimi jeden osamotený elektrón v 5D. Tento jediný elektrón robí z lutécia prvý prvok novej éry. Hustota 9,84 gramu na kubický centimeter. Najhustejší lantanoid. 71 protónov a 104 neutrónov stlačených tak tesne, ako príroda dovolí. Každý protón lutécia je identický s protónom vodíka. Rovnaké kvarky, rovnaké gluóny, od veľkého tresku nezmenené. Hmota je všade rovnaká. Lutécium 176 sa rozpadá, ale jeho polčas je 37,5 miliardy rokov. Takmer 3-krát vek vesmíru. Niektoré atómy jednoducho majú čas. Gluóny sa nevedia zastaviť. A práve ich večný pohyb tvorí 99% hmotnosti celého jadra. 70 elektrónov zaplní 4F orbitál dokonale. Potom príde jeden sám v 5D, lutécium stojí na hranici dvoch svetov periodickej tabuľky. Orbitál 4F je plný, žiadne prechody nie sú možné. Lutécium je opticky tiché. Ale v kryštáli LSO pohlcuje gamma žiarenie a vydáva viditeľné svetlo. Lutécium 177 sa naviazalo na molekulu, ktorá hľadá nádor. Nájde ho. A zničí ho zvnútra s presnosťou 1 až 2 mm. Tisíce kryštálov LSO v kruhu okolo tela. Každý zachytáva gamma fotón, každý vydáva záblesk svetla. Spolu vykreslia metabolický obraz tela, žiariaci zvnútra. Zlatá, karmínová, tyrkysová, smaragdová, jantárová, rúžová, ľadová, fialová. 9 prvkov. 9 farieb. Jedna séria uzavretá. Na obzore Hafnir. Príbeh pokračuje.